Hej, mám ale... Hej? Dávam Mnicha šancu a potom ich operem a... To si dáme porovnanie. Nechám tým synom. Kúpim si väčšie. No ráno. Raz, dva, Janku, ja tú hlavu môžete. Jo, áno, Idete bežať? áno. Dneska mám, po 3 rokoch chcem zase nezablúdiť raz. Tak ale som čítal, že normálne po červenej stále turistickej, že nemáš kde zablúdiť. Čo potom s tými skratkami? Som totálne hotový, 0 bodov, bátka na hrisku. Trenky mám mokré, či čo ukáž? Neviem, či mám aj značkové, nemám. Mám obyčajné. Super, super, dobré počasie. Boli krízy, ale bolo dobre, že sme išli skôr. Zvládli sme to. Dobre, ideme na Strešnú. Samčo, ja by som povedal, že už tieto klobásy by sa aj dali jesť, či ešte? Mám zmiešané pocity. Ide ako drak a nestačím zaberať. Jožko, však lepšie. To drží. No vidíš, Jožko. Ty a ja som sprostý, že som ťa nepočúval. Taký sokolík, ale Najlepšie počasie. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste v takom hojnom počte zúčastnili tohto preteku, tohto duatlonu. Palianošika! No to je celé. A to je všetko. A bežme na keramiku.